Hi guys, I'm back. Tí, čo ste si mysleli znovu, že budem mať veľmi dlhú pauzu na YouTube, ako predtým, sorry, musím vás sklamať, nie je to tak. Sme späť v tejto mojej malej izbietke vo Švajčiarsku, podotýkam. A ani tak dlho som nebol preč, nejaké 3 týždne. A to bolo z toho dôvodu, že sme boli na Slovensku. Ale to ste mohli vidieť na mojom Instagrame, kto ma nesledujete, hej, túto, daj follow. A keď sme pri tom, daj rovno odber na YouTube, hej, viem, že to chceš, tak to klikne, to zadarmo. Mňa potešíš, seba tiež. Dúfam, že ste návrat do škôl po vianočných prázdninách všetci zvládli a nejak ste z toho neomdleli. Každopádne, my sa ideme venovať téme, alebo dvom témam, ktoré by som chcel dneska rozobrať. Jedna bude skôr taká pre hráčov, nejaké vysvetlenie niečoho, vy možno aj budete tušiť čoho. No a druhá bude práve tá, pre ktorú ste klikli na toto video. A dám ju rovno prvú, keďže je to viac podľa mňa zaujímavejšie. Mohli ste si všimnúť, že som do YouTube noviniek dal tento post, ktorý vám teraz veľmi jednoducho chcem vysvetliť. Keď som bol na Slovensku, bolo to asi hneď prvý týždeň, tak moji moderátori mi poslali zo pár screenshotov od zo pár youtuberov, povedzme to tak, ktorí majú veľmi nejakú skreslenú predstavu o tom, ako YouTube funguje. A není to, že vo všeobecnosti ako funguje, hej, ja tiež nemám načítané úplne všetko, ako čo funguje, ale je to viac menej o tom, ako vám YouTube, jak to mám povedať, že koľko vám YouTube bude platiť. Hej, povedzme to takto. Keďže ja tie screenshoty tu uverejňovať nebudem hovoriť ani či to je on alebo ona. Proste sú to kanály, ktoré mali pod 1000 odoberateľov, niektoré už majú nad 1000, ale mali pod 1000 odoberateľov a proste uverejnili na svoje sociálne siete, nebudem opäť menovať, že kde, uverejnili príspevky do storky, že ľudia, dajte odber, zdieľajte môj kanál. To je tá polovica, ktorá je úplne v pohode, hej, toto môžem dať aj ja na svoj Instagram, alebo na svoj Facebook, že zdieľaj môj kanál, daj odber, hej, však aj teraz, hej, ti hovorím, daj odber, lebo ako... No ale tá druhá polka toho príspevku bola už trošku taká, neviem, podľa mňa dosť postavená na hlavu a tí ľudia si asi fakt neuvedomujú, ako ten YouTube v tomto funguje. Tá druhá časť toho príspevku bola o tom, že hej, prvá začala tak, že dajte odber, zdieľajte môj kanál a druhá pokračovala, že aby som mohol alebo mohla skončiť s robotou, s brigádami a venovať sa vám. Sprvu som vôbec nevedel, ako mám na to reagovať, či sa mám smiať alebo mám plakať alebo čo, lebo ako toto keď som si prečítal, tak ako napísať na svoju sociálnu sieť, že niekoho žiadaš o odber a nech ti proste ľudia zdieľajú tvoje kanály úplne v poriadku. Hej, však ako dobre, hej. Normálny youtuber dá na svoj Instagram, hej, storku, že dajte mi odber, hej, keď sledujete moje videá, to zadarmo, je to free, úplne toto berem. Ale za tým napísať, že aby som mohol alebo mohla opustiť robotu, alebo opustiť brigády, na ktoré chodím a venovať sa viacej vám, tak to je dosť akože padnuté na hlavu. Možno to tá osoba myslela úplne inak, ako som si to ja spracoval, ale tú druhú polku, ktorú tá dotyčná osoba napísala, tak podľa mňa myslela tým štýlom, že ako náhle ona dosiahne tých 1000 odoberateľov, pretože hej, kontext toho bol, že dajte mi odber a zdieľajte môj kanál na to, aby sme dosiahli 1000 odoberateľov a ja som mohol alebo mohla opustiť brigády, robotu a venovať sa viacej vám. To bol ten kontext toho. A proste ako inak vám to dopne, že len proste tak, že tá osoba si myslí, že keď dosiahnete 1000 odoberateľov a ten YouTube začne platiť, tak ona automaticky z nej bude milionár a robota taktom, že proste hej, že môžem ísť preč automaticky. No nie, blbosť. Tieto štatistiky sú aj verejné, samozrejme nie sú presné, je to len nejaký podrobný odhad, ale už len Social Blade ti ukáže, že koľko ten kanál v priemere bude zarábať, hej. A poznám dosť youtuberov, ktorí okolo 90 000 odoberateľov, nie 1000, ani 2000, ani 5000, 90 000 odoberateľov na svojom streame povedali, že
teraz som mohol konečne opustiť robotu, lebo YouTube mi konečne začal platiť môj nájom, moje výdavky a ešte niečo som si odložil tak, aby som bol na tom, že zatiaľ OK. Pri 90 000. Hej, podr sa. A tu ľudia, ktorí asi nevedia, ako to funguje s tými platbami, si myslia, že po dosiahnutí 1000 odoberateľov ty môžeš ísť na Havaj. Normálne, že si za vodou. Hej. Keď som si ich kanály vyhľadal cez Social Blade, a nie len ich kanály aj youtuberov, ktorí majú o mnoho väčší počet odoberateľov ako oni, tak tie priemerné zisky, ktoré by mali možno najbližšie 2 roky, sa pohybovali mesačne od 0,80 centov do 10 eur. Takže keď z tohto niekto vyžije, hej, že proste fakt z tohto niečoho by vyžil, tak ako kámo, pokiaľ ti väčšinu z týchto vecí platia rodičia, tak je to asi viac menej v poriadku. Ale pokiaľ si myslíš, že bude hneď sebestačný, tak je to veľký problém. Keby si sa pýtali, prečo sa tak myhocem, tak sa hrám z nohou, ja neviem udržať stabilitu, sorry. A vlastne ako také spoplatnenie funguje, to si môžeme dočítať hocikde, hej, však tieto veci sú úplne free a zdarma. Už prvé zárobky, ktoré môžete mať, je po dosiahnutí 500 odoberateľov, takže hej, keď ma chceš podporiť, daj odber, hej, aby sme tam boli čím skôr, lebo chápeš, love. Pri dosiahnutí 500 odoberateľov a určitom počtu hodín. Na to, aby, to je proste, tam dostanete členstva, hej, tam má pod YouTube členstva, akú cenu pravdepodobne už viete vy. A to hlavné spoplatnenie, ktoré majú vlastne viac menej všetci, tak je po dosiahnutí 1000 odoberateľov a 4000 napozeraných hodín, alebo sa mi zdá, že 10 miliónov zhľadnutí na vašich shorts videách. Lenže ono to stále není len tak jednoduché. Aj po dosiahnutí 1000 odoberateľov a tých 4000 hodín, ktoré musíte mať, tí diváci musia mať napozeraných na vašich videách, vy musíte porozpraviť to, že musíte tam odoslať do firmy YouTube vlastne nejakú žiadosť o to, aby vám sprístupnil reklamy, tým pádom spoplatnenie tých videí. Ten YouTube to bude ešte skúmať, ešte to bude tá ďalšia doba a on vám to môže zamietnúť. Pretože v dnešných videách, keď si všade pozeráte, po novom, neviem, 2-3 roky, hej, možno aj o mnoho skôr to začalo, youtuberi začali proste nejak mazať svoje videá alebo ich upravovať. Prečo? Pretože YouTube sa rozhodol dávať žltý dolár alebo až strajky, alebo až banovať, hej, tieto YouTube kanály kvôli tomu, aké mali predtým videá. Buď už obsahovo, ale aj keď ten obsah bol že v poriadku. Videl som youtubera, ktorý o tom hovoril, že mal zle zaškrtnuté fléry na svojom videu. To znamená, či to je obsah pre deti, teraz po novom tam je, že či vysvetľujete niečo, čo sa naozaj stalo alebo nie, hej, proste toto všetko musíte mať fakt, že bez problémov zaškrtnuté. Pretože ten YouTube ešte raz pri tej dôkladnej kontrole tých všetkých vašich videí vám to nemusí uznať. No a pokiaľ by vám to uznal a vy by si začali pridávať reklamy, tak by ste mali maximálne možno jednu reklamu, alebo dve na začiatok. Potom by sa to začalo stupňovať, hej, neviem aké je maximum, až tak to načítané nemám, hej, keďže ja to ešte sám nepotrebujem, hej. No ale aj tak, keby vám to hneď sprístupnili a začali by ste si dávať do tých videí aj po tej jednej, po dvoch reklamách, vy nebudete hneď, že milionári, hej. Akože na to veľké bacha. Jasné, sú tam osobitne peniaze z views, sú tam osobitne peniaze z hodín, sú tam osobitne peniaze z tých reklám, ale fakt nebudete mať hneď toľko peňaží, koľko si vymyslíte. Takže ja chcem týmto pozdraviť, keď náhodou títo youtuberi sledujú toto video, že ahojte, nebudú z vás hneď boháči, hej. Takže ja by som do tej roboty chodil minimálne ešte rok a pol, keď vám ten kanál vybuchne. Keď nie, tak aspoň 2,5, hej, že fakt, hej, bacha. Nezrovnávam tieto zárobky s tými, ktoré boli dakedy, kde ste fakt niekedy až po 5 alebo 6 rokoch mali proste veľké zárobky, ale stať sa to môže aj tu. Hej, pokiaľ nie ste nejaký zahraničný youtuber, alebo lebo hej, ak viete v Amerike, hej, tam vám stačí natočiť pár videí a tých 100 000 tam je viac menej hneď, čo som pozeral.
alebo aj tých 50 000 za to už celkom pekný zisk získavate, síce nie taký, že teraz si kúpim môj vysnívaný Skyline za $250 000, hej, ale proste na to živobytie by vám to stačilo. Alebo vám ten kanál proste musí prvo vybuchnúť strašne, hej, že natočíte nejaký strašný banger, kde budete mať veľké čísla a tým vám pribudnú aj views, aj odoberatelia, aj proste neviem, hej, všetko vám pribudne tým pádom. Takže pokiaľ nie ste nejaký zahraničný youtuber alebo netočíte, ja neviem, videá, ktoré vám strašne veľmi vybuchnú, tak to budete nahrávať dosť dlho. Takže hovorím, pokiaľ nie si niekto zo zahraničia, kde proste máš o mnoho viacej ľudí, ak je, ja neviem, v celej Európe príklad, hej, kde proste tie čísla zoženieš takto veľmi ľahko, alebo neurobíš nejaký banger, tak fakt budeš chodiť ešte dosť dlho na tej brigády alebo do tej roboty. A ešte raz hovorím, nie jeden youtuber, čo mal nejakých 80 alebo 90 000 odoberateľov, aj nad 100 000 boli youtuberi, ktorí povedali, a to sa nebavíme v rokoch, ja neviem, 2015, kedy ten zárobok z YouTube bol dosť ťažký, ale bavíme sa v rokoch, ja neviem, 2020 na 2022, hej, kedy dosiahli tú hranicu, tak vtedy si povedali, môžem odísť z roboty, lebo proste už mám zárobok, už môžem proste z toho YouTube žiť, platiť si nájom a bla a ďalšie veci. Takže vás chcem poprosiť tí, čo si myslíte, že po dosiahnutí 1000 odoberateľov budete mať neskutočne veľké love, nie. Realita je úplne iná. Naštudujte si to ešte raz, pozrite si videá youtuberov aj zahraničných, ktorí o tomto hovoria, že aká je realita, nie som jediný, kto toto video točí. Takže na toto som chcel len poukázať. Ideme k druhej téme, ktorá je pre hráčov, a to, že nám vyšla nová rada Nvidia. Vyšli nám nové RTX-ky, konkrétne verzie 5000. Konkrétne nám vlastne vyšla 5070, 80 a 5090 s tým, že ten výkon sme všetci videli, hej, to vykresľovanie, to sme všetci videli, to dokáže extrémne veci, ten chipset, ja som vlastne pozeral priamo live ten úvod, to je ako niečo neskutočné, čo to AIčko teraz dokáže, lenže pre niekoho je to nejaké plus, ale ja v tom napríklad plus nevidím. Samozrejme tie vyššie rady 5090 a 80 už niečo majú do seba, tam už viac menej to AIčko ide, ale nie až tak ako napríklad pri tej 5070, ktorú referujú, že je lepšia ako najvýkonnejšia 4090 a stojí, ja neviem, iba nejakých 500 alebo 400 $. Pre niekoho, kto to pozeral, tak možno lepšia prišla, lenže keď ste si to viacej naštudovali, tú grafiku, tak poviem príklad, porovnáme si to, hej. Tu máme 4090 a tu máme 5070. 4090 dokáže pre príklad vyprodukovať 200 fps na určitých nastaveniach, dajme tomu, že ja neviem, na high nastaveniach. 5070 dokáže pri tých istých nastaveniach, čo sú high, vyprodukovať 230 fps. Lenže tu nastáva problém, že pri tých 230 fps, ktoré budete mať, je pekné, že budete mať tých 30 fps navyše, lenže tých 30 fps vám robí AIčko a vy budete mať pocit počas hrania, že vám tá hra ako keby seká. Môžete mať, ja neviem koľko hercový monitor, môžete mať, ja neviem hociaké komponenty, proste pri tej 5070, ak si vlastne, že vraj to má byť funkcia, ktorá sa dá aj vypnúť, takže pokiaľ si túto funkciu zapnete a tých 30 fps vám to AIčko pridá, tak budete mať pocit, že vám tá hra proste seká. Videl som na to nejaké videá, videl som, že proste ľudia by nemenili. No a hovorím čisto svoj názor, že keby mám teraz ísť do novej 4090, teda najnovšej, ktorá je, alebo do novej 5070, tak si radšej kúpim tú 4090 ako tú 5070. Z dôvodu toho, že proste navyše tých 30 fps, ktoré vám aj tak spraví iba tá AI technológia a aj tak budete mať pocit, že tá hra seká, tak ako fakt kvôli tomu to nepotrebujem. Sice oni reselovali, že by sa to malo dať vypínať, to znamená, že ja keď to nebudem chcieť, tie pridávne fps si to môžem vypnúť, ale aj to bolo iba vo fázi riešenia, hej. Niektorí z tých účastnených tam sa potom vyjadrovali na Twitteri, že oni by to chceli nechať, že nech to je furt zapnuté, že to je super, budete mať viacej FPS a menej peňazí, a niektorí to chceli, že nech to je proste vypnuté, hej, alebo že nech sa to dá aj zapínať, vypínať.
pokiaľ im to prejde, že proste to chcú mať zapnuté, že tá Nvidia sa rozhodne tak, že to bude defaultne zapnuté, že tých 30 fps vám to AIčko bude vykresľovať, v tom prípade by som išiel radšej do tej 4090, aj keď áno, 1500 plus minus cena a 500, hej, je o mnoho veľký rozdiel. No ale radšej budem mať grafiku, ktorá mi vyprodukuje normálne FPS ako grafiku, kde bude stále zapnutá funkcia, že bude mať 30 fps viacej a aj to bude mať pocit, že mi tá hra seká. Hej, to ako pre mňa osobne by to význam nemalo. Urobte si na toto názor sami, ale ja by som radšej išiel do tej 4090, než do tej 5070, pretože pokiaľ im to prejde, ako som vravel, že to bude non-stop zapnuté, ja tých 30 fps navyše v tých hrách potrebovať nebudem a ešte k tomu, keď budú vykreslené to aj technológiou, kde budete mať pocit, že vám to proste seká. Hej, to ako, toto by som ja osobne rozhodne nešiel. Ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, určite budem rád, keď zanecháte nejaký feedback ohľadom prvej a druhej témy, čo si vy o tom myslíte, hej, aké máte vy na to názor. Určite budem rád, hej, samozrejme netvrdím, že teraz ja viem všetko na tomto svete, ale vystupoval som aj v jednej, aj v druhej téme iba z faktov, ktoré boli uvedené a ktoré sú prístupné pre všetkých ľudí. Takže budem rád, keď tam uverejníte nejaký svoj názor. Ja vám ešte raz ďakujem, daj like, daj odber, daj zvonček a v najbližších dňoch vás čaká stream, takže máte sa na čo tešiť. Ešte raz vám ďakujem, že ste pozreli toto videjko, zatiaľ sa majte. Servus. Si myslel, že odchádzam však, ale nie, naozaj odchádzam. Čau. Daj odber.